Krásny večer, dievčatá. Poďme si spolu urobiť masáž tváre, aby nám to neovisalo, ale správne, aby sme vyzdvihli tú pleť. Čo dodať? Poďme už len na to. Takže ja už mám pleť vyčistenú, bežne čo používate doma, a teraz si pôjdeme takú moju rutinu spraviť, aby sme rýchlo odpuchli a hlavne, aby sa nám to vyzdvihlo a spriechodnili si lymfu. Tak poďme na to. Na vyčistenú pleť si aplikujeme olej. Buď nejaký, ako mám ja. Ja používam naturálny olej. Je to olej z Mary Kay, ktorý je vlastne s vôňou jemnej vanilky. Obsahuje olivový olej a extrakty z olivovníka. To znamená, že je tá pleť taká jemná, hladká na dotyk. Tak, a poďme na to. Najskôr si aplikujem teda vo veľkosti, dajme tomu tej, nie celej tej pipetky, hej, ten olejček, a poďme na to. Len takto si to akoby vklepeme do tej pleti. Môžeme aj na krk a ideme na to. V prvom rade si ideme spriechodniť aj lymfatický systém, ktorý je veľmi dôležitý, lebo od toho sa všetko vyvíja. Tak, začneme na krku. Ťaháme si to smerom len dole. Od ucha až dolu. Nikdy nejdeme ale cez štítnu žľazu. Ťahám dole. Krásne ťahám dole. Ten, kto máva stuhnutý krk, tak to krásne vie uvoľniť aj krk. A ťahám. Robím aspoň 5-6 opakovaní. Tak ideme. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Prejdeme na druhú stranu. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Je veľmi dobré, aby tá pleť bola fakt nie ani moc masná, ale aby nám prsty klzali. Samozrejme, aby sme mali uvoľnený aj ten krk, musíme si spriechodniť aj tádeto okolo dekoltu. Je to ten taký jemný pohyb, ale tlačím. Vidíte, že mne sa to ľahko ide tá koža a pustím sem až k pleciam. A zase 6 krát. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Krásne mňa už to hreje, to je veľmi dobre, sa rozohrieva ten sval. Viete prečo? Lebo potom aj ten od dekoltu závisí tiež strašne veľa. Nerobia sa nám ryhy, tadeto, keď aj spíme. A sa nám aj uvoľňuje svalstvo, tým pádom prsné. A ideme znova. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Mierny nátlak, aby ste videli, že sa vám tam robí riasa, a ideme ďalej. Tu už máme krásne uvoľnené aj krk. Teraz ideme na bradu, ideme postupne na to. Tu aby sa nám netvorila brada, to je z dôvodu toho, že keď niečo zle aj zjete, tak je problém aj s pečenou a sú tam akupunktúrové body. A urobíme si taký háčik a ťaháme dolu. A 1, a 2, a 3, a 4. A máme 6. Hej? Môžete urobiť 6 až viackrát opakovaní, hej? Ideme ďalej a aby to nevyčnievalo tadeto, že vidíte, že tadeto sa viacej robí niekomu brada, hej, sú tam aj hormóny a podobné veci, hej, ženského charakteru, vtedy musíme viacej tlačiť, nie moc, až si nebližíme a opakujeme to 2 až 3 krát po sebe. V rýchlosti to teraz dávam iba po menej opakovaní. Teraz ideme na oblasť líc. Väčšinou býva stuhnutá sánka. Niekto tadeto máva až spánci. Dá sa viacero možností je na toto
používať. Takže ideme na to. Urobíme si také nožničky a ťaháme to smerom až k uchu, do vnútornej strany. A púšťam dole. A znova. A hore. Vidíte, že sa mi robia žriasa. Ono to krásne vyzdvihne. A stále spriechodňujeme lymfatický systém. A dole. A dole. A ideme znova, hej, na ďalšiu stranu. Tiež tu robím také vidličky, nazvime to tak, a ideme hneď od pol brady. A smerom hore to ťaháme. A pritlačím. A dolu. Tak, máme a ideme ďalej. Ďalším takým bodom, ktorý je dôležitý pre vás, aby sa nám toto netvorilo, ryhy, aby nám nepadali aj kútiky. Ja to viem v rýchlosti ráno robiť jednoduchým štýlom. Urobíme takto, predkloním sa a púšťam k ušiam, smerom dolu odvádzam lymfu. Musíte mierny tlak vyvinúť a ideme znova. Môže to tam, tady to vám to môže popukať, ja už červeniem, môžete byť červené a smerom dolu. Ďalším takým efektom, aby sme nemali tadeto spuchnuté, aby sme neboli ráno, ale i večer, to je náznakom toho, že ste aj málo pili, že keď to zatlačíte, tak ste málo pili, ako ja dneska, tak jednoduchá vec je ďalšia, takisto použijeme vlastne pätky, hrány vlastne rúk a ideme. Dobre? Dáme sa takto a ťahám. 2, 3, 4, 5, 6 a stiahnem to dole. Ďalším krokom, ktorý môžete urobiť, je pumpovanie vlastne tej lymfy, ale potom ju musíme zase odviesť smerom dole. Pumpovanie tiež môžete použiť buď prsty, si nájdete také body. Bývajú pri nose, tady to, kúsok ďalej a idete len takýmto štýlom. Dá sa to aj jedným prstom, ale ja to robím stále tými hranami. Je to pre mňa rýchlejšie a efektívnejšie. Stále. A tlačím. A 2. A 3. Už to pomaly odpuchá. 4. 5. 6. 7. Dáme viacej, nie? 8. A stiahnem dole. Jednoduchý cvik je to. A potiahneme hore a zase dolu. Pokiaľ cítite, tady to bývajú také spánzy, že vám to tak ide ťažšie, hej, alebo že to tam viacej boli, tak to treba viackrát rozmasírovať a viackrát urobiť opakovaním. Takže aspoň 3-krát až 6-krát po sebe by bolo ideálne, keď máte čas. Keď nie, urobíte to ráno 2-krát, 3-krát a bude sa vám krásne odpúchať celá tá tvár. Skúste si to spraviť iba na jednu polovičku tváre a uvidíte sami, aký je tam brutálny efekt. Takže ďalším krokom sú teda aj oči, aby sme nezanedbávali aj tie. Takže tadeto cez oči si nájdete taký bod pod očami, tadeto a pôjdete popri obočí a dole. A znova tlačím, vydržím a znova krásne. Tlačím, kopírujem obočí a znova. Je to dobré akupunktúrový bod, ktorý pomáha aj pri migréne. Kto je migrénista, hej? Kto
kto trpí migrénami, vie to veľmi dobre uľaviť od bolesti. A pustím. A idem ešte raz. Zabudla som počítať, to nevadí. Toto je veľmi príjemný bod. Niekoho môže byť bolestivý, ten, kto bolieva ho hlava. Koho bolieva hlava, tak môže to byť bolestivé. A idem znova. Aby sme si premasírovali aj popod očí, aj očné okolie, takže jednoduchá pomoc. Chytím si ruky a kopírujem popod očí. Sem a dolu. Stále odvádzame aj lymfu, ale tým pádom vyrovnávame aj očné okolie trošku. A dole to ťahám. Ja robím taký rýchly jeden krok. Sem, sem, sem a dolu. Sem zatlačím akupunkturový bod. Sem, sem a dole. Keď používate, dievčatá, krémy, vyskúšajte si ich dávať týmto štýlom. Tá pleť bude iná, premasírovaná a behom chvíle bude rozžiarená. Na budúce si dáme ďalšie video. Majte krásny večer, dievčatá, a dajte mi, prosím vás, aspoň spätnú väzbu. Je to dlhšie video, ja viem, ale je to pre vás lepšie, keď viete, ako aplikovať krémy, akým štýlom ich ja dávam. Ja mám teraz olejček, ale ja toto bežne robím aj s krémami. Majte krásny večer.